Priatelia, čaute, vítam vás v našom ďalšom videu pri našej zase ďalšej mašine alebo stroji do dielni. Tentokrát je to takáto pásová píla od značky Bomar. Je to relatívne taký popredný výrobca, takže mala by to byť kvalitná píla. Vybrali sme ju kvôli tomu, že je taká šikovná, maličká, takže sa to dá aj ľahko preniesť. A aj keď síce tá váha je tam okolo 37-38 kg, čo nie je až tak málo, ale super. Je to stále kompaktný rozmer. No, takže čo si môžeme tak skrátke povedať o tej píle, že má to nejaký 0,37 kW výkon tento motor. Dve rýchlosti, čo je zase super. Ako s tými rýchlosťami aj pri vrtaní, aj pri pílení je to perfektné. Na jedničke rýchlosti tam ide pás s rýchlosťou nejakých 30 metrov za minútu, na dvojke 70 metrov za minútu. Rozmer toho samotného pílového pásu je 1620 x 13 x 0,65 mm. No, čo sa týka nejakého rezania, nejakého priemeru, gulatinu píšu nejakých 120, ale skúšal som už aj nejakú 125 som prerezal. Takisto nejaký jokel 120 na 120 by nemal byť problém. V podstate taký veľký som ešte ani nepotreboval, takže kto potrebujete fakt nejaké obrovské železa píliť, tak na to treba väčšiu mašinu, ale na také myslím, že domáce bežné pílenie, že občas nejaký Roxor, nejaký jokel, nejaká pásovina, ja si myslím, že úplne stačí. S tým, že s pílou sa ešte len zoznamujeme, v podstate sme ju možno pár desiatok minút len používali. Takže zase ešte nemáme nejak to vychytané všetko s tou pílou. Budeme to časom v podstate testovať a takisto budú aj z toho videa. Čo sa týka nejakej základnej konštrukcie, trošku taká nevýhoda, že tu na tento horný gombík musíte vlastne držať, keď pílite. To znamená, že by mi tu vyhovovalo nejaký prepínací gombík, že si proste zapnem, dám, nech to píli, po prípade nejaké závažie dorobiť a medzi tým, keď pílite nejaký hrubší kus, tak by to v podstate samé išlo. Možno to časom nejak vymyslím. Zatiaľ budeme píliť takto, jak to je. Je tu na potom nejaký posúv, aby ste si vedeli, keď pílite kratší materiál, toto rameno, to umiestnenie, alebo jak to nazvem, posunúť tým smerom. Zverák veľmi dobrý, pevný, robustný, pevná liatina, naozaj to je kvalitná česká výroba. Upnete si tam jednoduchým spôsobom materiál hociaký. Jemne pritlačíte, s touto páčkou zaistíte a fakt sa to ako nepohne absolútne nikde. Takisto potom jedným takým krátkym ťahom hore to povolíte, vyberiete materiál. Na túto pílu budeme vyrábať aj stojan. Mám to teraz hodené len na takom stole akože. Takže určite nejaký stojan budeme vyrábať. Chcel by som urobiť taký, aby bol aj na kolieskach, to znamená, aby sa to dalo nejakým spôsobom transportovať. Keď to potrebujete niekde von zobrať, nech sa s tým človek nemusí naťahovať. Určite aj nejaké uchytenie, má to tam vlastne diery 4 na šroby, na uchytenie sa to bude dať urobiť. Takže to budeme potom v ďalšom videu riešiť, určite aj ten stojan, no a možno aj nejaké stojany k tomu si ešte vyrobíme. Čo sa týka uhlov, tak myslím, že až do 60 stupňov sa dá píliť, s touto páčkou si to vlastne povolíte nejakým takýmto spôsobom. A už v podstate si nastavíte uhol, aký potrebujete na to rezanie. A na opačnú stranu potom zase dotiahnete. Môžeme si vyskúšať odpíliť, ja neviem, mám tu taký kus starého joklu. Takže si to tam pnem. Dáme si to. Vyskúšame rýchlosť 1. Tam je vidieť, že tá rýchlosť je pomalšia. A na
ako vidíte, materiál není taký extra široký, takže si tu na túto prvú páčku povolím, trošku si celý tento mechanizmus posunieme, aby sme zbytočne nezaťažovali ten pás. No, hodíme si to do dvojky. Rýchlosť je 70, ak sme hovorili. A ideme vyskúšať. Teda toto si prepílíme. Taký malý test. Vybavené. Relatívne celkom dobrý rez. Tu na ten koniec možno som príliš rýchlo pílil, hej, to by bolo treba zabrúsiť. Pásová brúska je, takže máme kde, ale je hladúčky ten rez. Je to, hovorím, trošku by som povedal zlé, hej, tu na ten úchyt, lebo už ako náhle som bol v tej pozícii dole, už to zápestie sa mi trošku ako ohýbalo, takže určite vyšší stôl, to je na mňa nízke moc, to budeme riešiť, keď spravíme v podstate ten originál na to stojan. No takže asi tak toto v skrátke, v rýchlosti, zase to všetko otestujeme v praxi, porobíme nejaké výrobky, niečo popílime s tým a uvidíme, čo sa týka, plát je úplne studený, takže v podstate ja si myslím, že existuje možnosť aj chladenie dokúpiť, to sa potom tu na hore napája, ale zatiaľ ja chladenie riešiť nebudem, nakoľko nerobím nejakú sériovú výrobu, fakt, že občas si takto človek niečo prepíli, keď to robíte pijánko pomaličky, maximálne tam šupnete nejaký sprej na rezanie alebo olej, respektíve na pílenie, tak si myslím, že by to mohlo stačiť, takže zatiaľ si vystačíme aj bez toho chladenia. V každom prípade vidíme sa, priatelia, v ďalšom videu. Zatiaľ čaute a držte sa.